Po dlhej dobe je tu video s bratom. Čau. A sesternicou. Čau. A dneska tu je nové video z novej série Pečeme s Erikom, lebo si dali na prvom videu 34 lajkov, za to vám ďakujem. A dneska budeme piesť trasovnú tortu, môžeme ísť na to. A najprv si povieme, čo na tento recept budeme potrebovať. Kryštálový cukor, 4 lyžičky, polohrubá múka, 4 lyžičky, 4 vajcia, kypriací prášok, 2 kusy balenia, balinkový puding, 2 kusy smotany na šľahanie, 2 kusy mandarinkového kompostu, formula na pečenie torty a ešte 2 misky na trasenie, samozrejme mixer na šľahanie. To boli všetky veci z tohto receptu a môžeme ísť na prvú vec. Ako prvý postup si dá Mia do misky žľudky. A teraz ide brat dávať pomaličky sestre do misky cukor. Vymiešané tie žľudky a ja teraz idem vymiešať s mixérom bielky. Poďme na to. Ideme si naliať bielky do mixéru. A teraz ideme vyšľať bielky. Teraz ideme zmiešať bielka so žľudkami. Keď máme hotové žľudky a bielky, tak si dáme do misky ešte múku a kypriací prášok. Keď máme hotové cesto, ideme si tu naliať do formy. Cesto, tak to ideme dať do rúry na 200 stupňov a pečieme to za 20 až 25 minút. Môžeme ísť na to. Torta sa už pečie a my si zatiaľ urobíme krém. Nalejeme si smotanu do misky. Ideme si naliať mandarinky do misky. Po tretie si tam ideme dať puding. Trošku si to pomiešame. A ideme triasť. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ty tak rád trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ty tak rád trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ty tak rád trsám. On tak rád trsá, trsá, my chceme trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. My tak rád trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ty tak rád trsá, trsá. On tak rád trsá, trsá, my chceme trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. My tak rád trsám. Ja tak rád trsám. Tak, máme hotovú už tortu aj krém. A ideme naliať tento krém na tú tortu. Posledný postup u tejto torty je, že tam dáme kránko.
takto a ideme ju dať do chladničky. Tak tortu máme hotovú a ideme ju ochutnať. Je to dobrá torta? Čo hovorí sestra? Takže ľudia, bolo to dobré, upečte si to aj vy a to bude všetko. Dajte like, ak sa vám páčilo toto video. Ak sa vám páči naša tvorba s bratom, dajte odber a to bude všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau.